Príjemný dobrý deň, priatelia. Je nedeľa 11. februára 2024 a dovolte aj mne, aby som sa vyjadril v tomto videu na tú tému, ktorá teraz rezonuje vo všetkých hlavných médiách o tom, či sa našim ženám ublížilo, alebo či im niečo hrozí, ak sa v novele trestného zákona, ktorú sme konečne po dlhých týždňoch schválili, skrátila premlčacia doba za trestný čin znásilnenia z 20 rokov na 10 rokov. Ale kým rozoberiem túto tému, tak dovolte mi takú niekoľko týždňovú návrat naspäť, ako toto rokovanie prebiehalo. Ja som nový nepopísaný poslanec v slovenskom parlamente a pripadal som si ako divák na veľmi zlom filme, keď sa začalo rokovať o tejto novele. Opozícia samozrejme začala obštrukciu, ktorá mala za cieľ, opoziční poslanci sa viackrát vyjadrili do médií, že toto má za cieľ, tá ich obštrukcia oddialiť čo najviac účinnosť novely trestného zákona, teda to zrušenie tej generálnej špeciálnej prokuratúry, a predĺžiť tak život politicky na prokuratúre Danielovi Lipšicovi a samozrejme celej tej takej skupinke tých prokurátorov, ktorí sa dopúšťali nezákonnosti, čiže Čurila a spolu. Čiže nebolo tu za cieľ mať kvalitný trestný zákon, ale hlavne teda oddialiť to, čo má prísť a čo samozrejme aj prišlo. Kúkam sa na to z tej predposlednej lavice, kde mám miesto spolu s kolegami zo Slovenskej národnej strany. Fakt, ak na zlý film. Toto rokovanie bolo plné emotívnych výstupov. No, máme ten parlament aj plný takých tých hercov, nie? Ten Pročko Jožko, on má tuším tú Vysokú školu muzických umení. Matovič je herec ochotník, ktorý teda tie jeho vystúpenia, to je čosi. Ne, ja teraz v piatok alebo vo štvrtok, už neviem kedy, mal teda také emotívne vystúpenie pán poslanec Hlina, že akože by som mu zatlieskal za výborný herecký výkon. My, koalícia, a teda predkladatelia tohto návrhu, sme v záujme toho, aby sa to rokovanie nepredĺžovalo, obmedzili tú rozpravu iba na také najnutnejšie veci a nechali sme do seba týždne mlátiť a urážať sa a počúvali sme tie neskutočné hlúposti. Opozícia zvolala na štvrtok aj veľkú demonštráciu pred Národnú radu, lebo malo sa pôvodne o tomto návrhu hlasovať vo štvrtok. A ja som šiel sa aj pozrieť na to, keď sa tam pripravovali tie pódia, také tie stánky s tou ich technikou, ako to tam je, lebo ako technika, ktorý takisto točí nejaké videá a ozvučuje, ma to zaujíma. A bolo tam takých niekoľko ako keby priestorov pre tie reproduktory, veľkoplošné obrazovky, no úplne super profesionálna príprava, ktorá musela stáť desiatky tisíc eur len pre nájom tej techniky. To by ma tak zaujímalo, odkiaľ títo naši organizátori týchto demonštrácií berú na toto peniaze, kto to vlastne platí. Ako som tak išiel z tej Národnej rady ešte okolo tej 4. dole kopcom cez palisády, a tak som si povedal, bude ešte prechádzka. Došiel som až na Hodžové námestie a potom som šiel pomaly naspäť. No a z tých bočných uličiek už teda bolo vidno také príchodzích demonštrantov v rukách transparenty. No ale jak som sa tak blížil bližšie a bližšie teda k Národnej rade, tak ten dáv hustol a hustol. A ja som vlastne, čo som mal v pláne, že teda ešte pred začiatkom tej demonštrácie teda prejdem do Národnej rady, tak som sa tam zrazu ocitol zavrznutý medzi tými demonštrantami a musel som sa teda pretláčať krok za krokom. A ešte som bol nejakých 100 metrov od tej kvázi bariéry, kde boli tam tie zábrany a už potom policajti, aby bližšie k hradu a nie k Národnej rade sa
tí demonstrujúci z bezpečnostných dôvodov samozrejme nedostali. A takto som bol načesto zavrznutý medzi demonstrantami. Začal meeting a začali tam demonstranti kričať: poďte von! A ja tu jeden poslanec zavrznutý demonstrantami, tak som zakričal: tu som! Sa ľudia pozreli okolo čo stáli, potom niektorým došlo, že som poslanec Národnej rady, samozrejme v civile, hej, bundička a nejaké tričko, rifle. A viacerí si ma všimli a kúkali: kurne koaličný poslanec tuto na opozičnej demonštrácii, ale boli tam tie výkriky, Fico do basy a neviem čo všetko. Ten dav bol taký agresívny, živený tým takým moderátorom toho mítingu. No krok za krokom som sa teda pretlačil aj v tej bariére. No policajti pýtali poslanecký preukaz. No ja ho nenosím von. Povedal som: nemám. A ako dokážete, že ste poslanec, teda keď sem ísť? No tak som ukázal mobil a tam fotku mám, ako som skladal poslanecký sľub, že no tak choďte. A ostal som stáť už na schodoch Národnej rady a sledoval som celý ten meeting. Pod chvíľou kričali demonštranti: poďte von! A ja: tu som! Hej, už som si z toho robil srandu. Za mnou takisto stála nejaká skupinka opozičných poslancov. A keby dali echo na tú tribúnu, že je to aj opozičný poslanec, sa prišiel pozrieť na opozičný meeting, koaličný poslanec prišiel sa pozrieť na opozičný meeting, kľudne by som na tú tribúnu šiel. Keď nás teda volali, tie demonstrujúci: poďte von. No určite z nich nemáme strach. A sme schopní diskutovať. Samozrejme s rozvášneným davom sa nedá diskutovať, je to život a zdravie ohrozujúci počin, ale chceme diskutovať a chceme pokojne vysvetľovať, lebo ako som spomínal, pre krátkosť času, preto aby že sme nechceli predĺžovať tú obštrukciu logickými argumentami v diskusii Národnej rade, tak samozrejme my, koaliční poslanci, natáčame aj takéto videá. Dobre, teraz chodíme do tých médií a snažíme sa aj v debatách už trošku kľudnejších s tou opozíciou vlastne vysvetliť, o čom bola tá logika trestného zákona a tie činy, to skrátenie tej premlčacej lehoty na to znásilnenie. Aj dneska som počúval aspoň časť debaty na Markíze v relácii Na telo pani poslankyne Kolíkovej a pána Michalka. A moderátor sa pýtal teda tej pani Kolíkovej, že či existuje nejaká štatistika, že koľko, teda keďže sa to skrátilo o 10 rokov, z 20 na 10 to premlčanie, či existuje nejaká štatistika, ktorá ako hovorí, že koľko ešte takých tých priznaných znásilnení je v tom časovom úseku od 10 do 20 rokov. Chvíľku sa ošívala pani Kolíková a potom priznala: no nepoznám takú štatistiku, alebo neexistuje taká štatistika. A na základe čoho bolo to vrieskanie? Že týmto sa ženám ubližuje, že majú o 10 rokov menší čas ako nahlásiť znásilnenie a tak ďalej. O tomto bolo aj vystúpenie poslankyne Holečkovej, veľmi emotívne, kde sa rozplakala na tlačovke. Tak určite je to citlivá pani, ale trošku mi to pripomínalo taký hysterický výlev. Keď som sa díval z tej poslaneckej lavice, keď sme ten zákon odhlasovali, tak tie dievčinky, babenky z toho progresívneho Slovenska, tak tu sa na nich dívam z vrchu, smerom doľava dole. Čiže tí lomili rukami, chytali sa za hlavu, rozplakali sa tam niektoré. Aká tragédia sa stala ženám, že sa skrátila tá premlčacia doba na trestný čin znásilnenia z 20 na 10 rokov. A teraz poďme sa tomuto povenovať. A ja hovorím, že toto skrátenie výrazne prispeje k motivácii žien nahlasovať tieto trestné činy. Pretože je štatistika, a toto priznávajú všetci, že 80 ba aj viac percent žien znásilnených to znásilnenie nenahlási. Čiže nahlási ho iba 20%, alebo možno aj necelých 20%. A to je veľmi zlá štatistika. Prečo to tie ženy trebárs nenahlasujú? No za prvé, určite sú v nejakom šoku, keď sa takýto čin stane.
A tuto by vedeli psychológovia povedať v priemere, koľko trvá taký šok. Týždeň, dva, niekoľko dní. Isté je to prípad od prípadu, ale asi to netrvá 20 rokov, že? No, takže tu by, aby bolo čo najviac páchateľov odhalených, tak ženy jednoducho tieto trestné činy musia nahlasovať. Tu musí byť nejaká osveta psychológov, ale aj kriminalistov, pretože zase kriminalisti by vám povedali, že už po niekoľkých dňoch, po prípade niekoľko málo týždňov, sa limitne blíži k nule možnosť odhaliť toho páchateľa. Prečo? No lebo modriny z tela, ak tam nejaké boli pri tom znásilnení, vám zmiznú do týždňa. Hej. No ak tam boli nejaké forenzné stopy, ja neviem, sliny, spermie, čokoľvek, no tak to takisto bude nepoužiteľné za niekoľko dní alebo niekoľko málo týždňov. Nie som na to odborník, ale asi si žena nebude odkladať 20 rokov roztrhané gaťky, či tam náhodou nebudú nejaké genetické stopy toho páchateľa. Väčšinou sa snaží skrátka zbaviť sa tých vecí a čo najrýchlejšie na to zabudnúť. Hej, takto sa ľudia chovajú. Takže tá optimálna doba na to znásilnenie, na to premlčanie sa dá jednoducho zistiť, ak sa dajú dokopy psychológovia a kriminalisti. A ten psychológ vám povie, že kedy je nejaká tá doba, že už tá žena není v šoku, teda v priemere, a je schopná sa rozhodnúť, či to znásilnenie ohlási alebo neohlási pre nejaké interné dôvody, ktoré má. Samozrejme aj určitá hanba, poníženie tej osobnosti v tom hrá rolu, že radšej nechce ich chodiť po súdoch a tak ďalej. A kriminalisti vám povedia, že dokedy sa dajú objektívne zachovať tie stopy, modriny, roztrhané prádlo a čokoľvek. A jednoducho to máme klesajúcu krivku tej motivácie tej ženy a na druhej strane klesajúca krivka, keď ešte sa dá exaktne dokázať to znásilnenie. Jednoducho urobí sa tam prienik týchto dvoch grafov, strčíme prst, dáme tam nejakú rezervu, hej, ešte v prospech teda tej premlčacej doby a vyjde nám, keď garantujem, určite doba ešte kratšia ako je 10 rokov. Ale hlavne je tu jeden faktor, ktorý žiaden poslanec, či už koaličný alebo opozičný, nespomenul v tých debatách. Ja sa čudujem, že ich to nenapadlo. Znásilnenie to je fakt strašný čin. Ak je niekto násilník, ak cíti potrebu sa zmocniť ženy s násilím, to je úchylka. Hej. A je vysoká pravdepodobnosť, že ten človek to bude opakovať. Lebo niektorý muž nedosiahne zrušenia, to sú ozaj takí tí násilníci, iba ak sa zmocní ženy násilím, žiadne nežnosti a také veci, čo robíme my normálni muži. Aby sme si vedeli ženu samozrejme získať. No a keďže tu je vysoká pravdepodobnosť, že títo ľudia, títo násilníci to budú opakovať, ba niektoré znásilnenie časom je brutálnejšie a brutálnejšie a končí smrťou tej chudiny, tej ženy, ktorú máme povinnosť chrániť. Tak to, že to tá žena nepovie, že iba 20% žien to povie, tak vlastne ako keby sa umožňuje tomu páchateľovi tento trestný čin opakovať a ďalšie ženy dostať do týchto problémov. Preto je veľmi dôležité, aby už teda prácou psychológov, osvetou médií a takýchto vecí, aby tie ženy našli tú odvahu. Preto to je to veľmi dôležité. A ten zákon teda sa urobil tak na tých 10 rokov. Za prvé, aby to bolo plus minus v súlade aj s inými krajinami, nielen Európskej únie, ale aj sveta. Ale aby u tej ženy ešte neklesala tá motivácia. To je normálne psychológia. Veď všetci dostávate nejaké letáky do schránok, že taká či onaká akcia niekde v nejakom reťazci. Hej, ten človek je tam ako keby časovo motivovaný, že ak nekúpiš do týždňa, tak už to kúpiš tam o 3 eurá drahšie. Hej, čiže tá motivácia niečo urobiť, niečo kúpiť nie je nekonečná.
Hej, a takto to je normálne psychológia ľudí a hlavne obchodné reťazce, ktoré nám tlačia všeličo do hlavy, aby sme kúpili, tak nás motivujú tými akciami a ľudia to aj kupujú. Hej, lebo by inakšie naša motivácia nebola žiadna, keby tá akcia bola nekonečne celý rok alebo celý život. Takže toto je v prospech žien a vôbec nie proti ženám. A my, konzervatívne orientovaní ľudia a poslanci, samozrejme nám na tých ženách záleží, nám záleží na rodine. A my vlastne vidíme, čo sa deje aj s tým takým rozbíjaním predstavy tradičnej rodiny. Čo je tradičná rodina? No to je muž a žena, ktorí spolu splodia deti a tie deti vychovávajú svojím príkladom. To, že ten muž sa chová k tej žene slušne, že je živiteľ rodiny, že ten muž dáva hlavne synom mužský vzor určitej zručnosti, odvahy, šikovnosti. A že dievčaťu dáva ten muž vzor, ako sa chová láskyplný muž k manželke, že je oporou. A takto vychované deti potom, keď dospejú do toho veku, že teda oni budú uzatvárať manželstvo a žili v harmonickej rodine, tak oni takto vychovávajú svoje deti a zachováva sa takéto dedičstvo, ako sme aj my boli vychovaní. Ale dneska takéto moderný spôsob, tých rôznych manželstiev a pomaly nekonečný počet pohlaví, a kde hlavne na západe, ale prichádza to aj sem, kde deti sú už od predškolského veku učené, že vlastne nie sú len dve pohlavia, ale že tých pohlaví je viacej a že sa musia skúmať a tak ďalej. A nakoniec tí chlapci sú aj v tej puberte, pred pubertou, po puberte, aj dievčatá, tak zmetení, že nevedia, kde je sever, nevedia, či som chlapec, či som dievča, či sa časom zmením ešte v niečo iné, tzv. Tečúce pohlavie. A tým ešte ak v rodine nemali ten vzor tej tradičnej výchovy, ak tí rodičia kašľú na to, že čo ich v školách učia, tak tu vychádzajú také doslova kreatúry, ľudia bez nejakej vnútornej identity, úplne psychicky rozhádaní. A kto bude vás, ženy, a teraz hovorím ku kolegyňam z progresívneho Slovenska, niektoré sú tam také šikovné, malé, také krehké osôbky, chrániť, keby vás napadol nejaký vagabund a mali ste takého životného partnera. Kto vás bude chrániť? Ten chlap, ktorý vie, že má tú ženu chrániť aj za cenu svojho života? Alebo nejaká taká trasoritka, dengľavá, ktorá uteče, keď na ňo niekto zadupe. Akého by ste chceli manžela? Muža, ktorý je mužom srdcom, ktorý je gentleman. Čo znamená gentleman? Určite viete. Gentle je po anglicky nežný a man je muž. Muž, ktorý je ochotný chrániť ženu aj za cenu svojho života. Ja som mal som si dovolil taký výstup na také krehké žijenia z progresívneho Slovenska okolo 30-ky, keď už ma vytáčala a nadávala nám dievčina, nevedela čo vlastne robí nám starším ľuďom. No ja keby som šiel s vami niekde na kávu, na prechádzku, hoď kde po meste a nejaký vagabund by začal na vás útočiť, čo len slovne, ešte by nedošlo ani k fyzickému útoku, tak už by som mu jednu priťal tak, že by ležal. Lebo kto udrie prvý, tak ten má konkurenčnú výhodu. Teraz sa nechcem nikoho dotknúť, ale keby s vami išiel taký fyzicky slabý, taký síce dobrý človek, bývalý poslanec, ktorý teda teraz bol taká tá afiarka, že nenahlásil to, že je HIV pozitívny a dala na ňo Žilinská nemocnica trestné oznámenie. No ja neviem, či ten chlapec ktorý teda je homosexuálne orientovaný, či je identifikovaný s tým svojím mužstvom, s tou fyzickou silou, s tou potrebou chrániť ženu aj fyzicky. Tým, že útočíte do tradičnej rodiny, pani progresívni poslanci a poslankyne, vy ubližujete tým ženám.
do budúcna. V západnej Európe, a videl som mnoho videí, keď hlavne migranti bez výstrahy idú po ulici, ide nejaká dáma po ulici alebo dievčina a takú jej ubalia jedno, že chudina spadne na zem. Videl som video zo stanice, kde počerný migrant od chrbta stisol dievča slabé do vlaku idúceho a ona padla do vlaku stojaceho na stanici, ona padla medzi vlak a kolaje a nástupišťa. Takéto strašné veci. Čítal som o tom, že 3 migranti znásilnili jedno dievča v Nemecku. A súd ich oslobodil s odôvodnením, že oni nevedeli, že je to trestný čin, pretože u nich doma, kde si v nejakej arabskej krajine, podľa práva šária, toto je úplne normálna vec. Hej? Žena, ktorá nie je zahalená, je u nich fľandra. Žena kresťanka, no tak tá si zaslúži iba opovrhnutie. Hej, ale práve táto progresívna mládež, to progresívne Slovensko, to je taký ten predvoj týchto ideológií, toto presadzujú v záujme rovnosti. Aj my sme za to, aby bola rovnosť medzi ľuďmi, aby handicapovaní ľudia neboli znevýhodňovaní, aby inak sexuálne orientovaní ľudia, či som homosexuál alebo lesba, aby sa im niekto nevysmieval a neurážal ich alebo nevyhadzoval zo zamestnania. Ale táto agenda týchto ľudí, ktorí organizujú tie mítingy a vykrikujú tam na tom mítingu, ako my ubližujeme ženám. Tu ide o to, aby ste si vy ľudia, ktorí pozeráte toto video, uvedomili, kto skutočne ubližuje ženám v súčasnosti, ale aj v budúcnosti a našim deťom a našim vnukom. Kto ubližuje našej ekonomike, že sme 6 alebo koľko týždňov rokovali o novele trestného zákona cez obštrukciu, čo sme mohli mať za 4 dní hotové. Hej, kto nás tu brzdí, aby sme sa dostali tým ekonomickým zákonom konečne a mohli aj plniť volebné sľuby a začať dvíhať na nohy slovenskú ekonomiku. Takže ľudia zlatí, nenechajme sa programovať. Hej, taký banner na mňa skočil cez Facebook, že ľudská myseľ je ako počítač, že sa dá programovať. A to tak je. Čítal som o tom veľa kníh. Ja sa môžem ozaj naprogramovať na to, aby som bol úspešný, aby som sa zbavil nejakého zlozvyku. Treba, aby som sa zbavil fajčenia. To sa dá silou myšlienky. Hej, a tam bolo, že no, len si daj pozor, aby ťa neprogramoval niekto iný okrem teba. A nás programujú médiá. Bohužiaľ, aj verejnoprávna slovenská televízia a rozhlas. A tí ľudia to ani nevedia, že ich programujú médiá, ktoré niekto vlastní. Hej, a vlastne nás programujú majiteľia tých médií. Oni rozhodne o tom, kto bude ten šéf-redaktor alebo vedúci spravodajstva a čo sa má a nemá povedať do toho spravodajstva a ako sa majú a nemajú programovať ľudia. Ak niekomu záleží na tom, aby sa ženám a slabším neubližovalo, tak prečo sa nezastanete, páni progresívci, toho, aby v tej televízii nebolo toľko násilia? Aby tam boli filmy, ktoré propagujú pozitívne hodnoty. Keď tu bude aj film, ako bol americký film Kalifornia, kde hral Tom Hanks, ktorý bol o tom, ako bol diskriminovaný homosexuál a zajcom, hej, ktorý vlastne zomieral, vyhodili ho z roboty a tak ďalej. Ale to bol ľudský film, kde sa až pomaly slzy tisli do očí. No my chceme takéto pozitívne vzory, takéto pozitívne programovanie. Takže otázka tým ľuďom, hlavne z toho progresívneho Slovenska, alebo aj z liberálnej Sasky, tak prestaňme hrať divadlo, venujme sa normálnym veciam a bojujme o rovnosť, zachovanie rodiny a rovnosť Slovenska. Ďakujem pekne. Dovidenia.